Pekne pozdravujem. V tomto krátkom videu by som vám chcel predstaviť tento džbán na džús, džbán na vodu, džbán na studené tekutiny. Ten džbán je celý plastový, s tým, že vrchnák je nepriehľadný, s takýmto dávkovacím otvorom, kedy nie sme nútení pri vylievaní skladať celý vrchnák, ale stačí nám odklopiť tento uzáver. Doza sa otvára takýmto spôsobom, kedy je tu takýto vyčnelok, ktorým jednoducho odklopíme. Uzáver má dobre čitateľnú mierku od 4 litra, pol litra, 3/4 liter až po 2 litre. Odporúčame, tá konštrukcia je veľmi odolná, ten plast je atestovaný pre styk s potravinami, je vhodný ako do umývačky riadu, tak aj do mikrovlnnej rúry, aj pri plnom zaťažení drží svoj tvar. Odporúčame na rôzne letné posedenia alebo iné príležitosti.